Ako dopadol môj prvý závod MMSR MX Open vo Veľkých Huherciach? V druhej jazde prišiel tvrdý pád a na konci ti ukážem, čo presne sa stalo. Ráno bola poriadna zima, dokonca minusové teploty, ale tráť vyzerala dobre, bol som naladený a v tréningu som našiel dobrý flow, 5. miesto, super štart do dňa. V Kvalde to bolo v celku vyrovnané do 5. miesta, obsadil som 7. miesto. Tráť bola niekde tvrdá, niekde šmykľavá, no v celku fajn, ale lepšie by bolo, keby to usporiadatelia viac naorali do hĺbky. A inak, hneď po kvalifikácii som mal svoj prvý rozhovor pred kamerou. Už čoskoro ho dúfam uvidíte. Prvý štart, niečo v strede, ale v tretej zákrute predo mnou padli dvaja jazdci. Nedalo sa prejsť, musel som ich obísť, kým všetci prefrčali okolo. Počas jazdy som nenašiel ten správny flow a rýchlosť na lepšie umiestnenie ako 7. miesto. Do druhej jazdy som šiel s cieľom obsadiť 5. alebo 6. miesto. Po štarte som bol okolo 11. miesta, no hneď v prvom kole dole s jazdom nasledoval tvrdý pád. Teraz si vysvetlíme, čo sa stalo. Ako som vychádzal z tejto zákruty, tak na tomto odskoku som si zaradil štvorku, odskočil som a ako som dopadol, tak mi štvorku vyradilo. Motorka stratila ťah a telo išlo dopredu na riadidlá. A ja už som nič nedokázal urobiť, iba som čakal, čo sa stane. Hneď ako som mal možnosť, som sa pustil motorky. Naraz bol tvrdý, v rýchlosti a bol som trošku otrasený. Rozseknutá pera a doobijaný. Našťastie. Došiel som do depa a tým pre mňa závod v Uherciach skončil. Do tohto momentu hodnotím sám pre seba závod ako úspešný. Užil som si ho a hlavne zabavil sa, veď práve preto to robím. Viem, že mám naviac, musím viac trénovať, ale sem tam to nejde. Priority ako práca sú priority. Počas dňa sa za mnou veľa z vás zastavilo, odfotilo, pozrelo Starkvark a fandilo. Ďakujem vám. A veľké ďakujem aj mojej rodine a špeciálne sestre a priateľke za podporu a servis v podobe pitlane mechanikov a kuchariek. Najbližšie ma uvidíte v Lokti na MMČR. Verím, že to bude bez padov a s úsmevom. Vidíme sa na trati.